Vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu o tajomstvách a záhadách Slovenska. Dnes sa vydáme na Záhorie, kde sa nachádza jedna z najunikátnejších a najzáhadnejších pamiatok našej krajiny, známa ako Slovenský Stonehenge. Táto fascinujúca lokalita je opradená tajomstvami a legendami. Dodnes vyvoláva otázky o tom, kto ju postavil, na aký účel slúžila a aké sily sú s ňou spojené. Poďme sa ponoriť do všetkého, čo vieme a aj toho, čo ešte nevieme o tomto jedinom mieste. Slovenský Stonehenge je sústava kamenných blokov a menhirov nachádzajúca sa na Záhorí. Presná lokalita tohto miesta je často tichým tajomstvom, aby sa stalo jeho poškodzovanie. Pamiatka pripomína slávny Stonehenge v Anglicku, hoci jej veľkosť je skromnejšia. Tieto kamenné štruktúry sú staré stovky, ak nie tisíce rokov a považujú sa za pozostatok dávnej civilizácie, ktorá obývala toto územie. Kamene sú usporiadané do kruhu alebo kruhu, pričom niektoré z nich neboli označené znaky spracovania, ktoré patria, že sú umiestnené náhodne. Archeológovia aj nadšenci záhad hľadajú historici ich presný účel, no presvedčivé dôkazy zatiaľ chýbajú. Existuje niekoľko teórií, ktoré sa hľadajú vysvetliť pôvod a význam tejto záhadnej štruktúry, rituálne miesto. Z najpopulárnejších teórií je, že slovenský Stonehenge slúžil ako miesto náboženských rituálov. Dávne civilizácie mohli používať tieto kamene na obete bohom, oslavy slnovratov alebo iné ceremónie spojené s ich duchovnou vierou, astronomické observatórium. Podobne ako anglický Stonehenge, aj tento na Slovensku mohol slúžiť ako primitívne observatórium. Niektorí tvrdia, že kamene boli umiestnené tak, aby odrážali polohy slnka alebo hviezd počas dlhých dní v roku. Napríklad počas letného a zimného slnovratu. Energetické pole. Nadšenci paranormálnych javov veria, že toto miesto je zdrojom silného energetického poľa. Podľa nich kamene fungujú ako akýsi energetický transformátor, ktorý dokáže nabíjať ľudí a veľkú pozitívnu energiu. Pozostatok stratenej civilizácie, niektoré veria, že slovenský Stonehenge je dielom dávno stratenej civilizácie, ktorá obývala Záhorie. Táto civilizácia mohla mať pokročilé poznatky o astronómii a stavebníctve, ktoré nám už nestačili. Slovenský Stonehenge nie je len historickým miestom, ale aj miestom opradeným paranormálnym javom. Tu sú niektoré z hlásených fenoménov nevysvetliteľné svetlá. Niektorí návštevníci hlásili, že videli zvláštne svetlá nad kameňmi. Tieto svetlá sa objavujú najmä počas noci a niektorí tvrdia, že ich pohyby vyzerajú, ako by ich niečo riadi, zvláštne pocity. Ľudia, ktorí na mieste trávia viac času. Hovoria o silnom pocite energie, ktorý sa dá prirovnať k statickej elektrine. Niektorí opisujú, že cítia, ako by boli nabití energiou alebo že ich telo vibrovalo, hlasy a šepoty. Po zotmení sa viacerí návštevníci sťažovali na tiché šepoty a zvuky krokov, hoci v okolí nikto iný nebol. Tieto zvuky pridávajú na tajomné miesta dezorientácia, podobne ako pri dome duchov v Štiavnických baniach. Aj tu sa objavujú správy o dezorientácii. Ľudia sa zrazu ocitnú na inom mieste, ako očakávali, alebo si nespomenú svoju trasu. S miestom sa spájajú rôzne legendy, ktoré dodávajú slovenskému Stonehenge auru mystiky, strážcovia kameňov. Jedna z legend hovorí o tajomných postavách, ktoré sa zjavujú pri kameňoch v noci. Títo strážcovia vraj chránia tajomstvá miesta pred zvedavcami, brána do iného sveta. Miestni hovoria, že slovenský Stonehenge je bránou do inej dimenzie alebo sveta. Tí, ktorí prejdú medzi určitými kameňmi, môžu zažiť časovú vrstvu alebo sa ocitnúť na neznámom mieste, poklad ukrytý pod kameňmi. Legenda hovorí, že pod jedným z kameňov je skrytý poklad, ktorý však dokáže nájsť len ten, kto vyriešil tajnú hádanku. Archeológovia bádajú, no stále chýbajú dátumy vzniku kameňov a ich účelu. Zatiaľ je miesto málo známe a nie je oficiálne chránené, čo zvyšuje riziko jeho poškodenia. Nadšenci sa preto snažia zvyšovať povedomie o jeho hodnote a dôležitosti. Slovenský Stonehenge je fascinujúcim miestom, ktoré spája históriu, prírodu a mystiku.
Či už veríte na paranormálne javy, alebo vás priťahujú dávne civilizácie, toto miesto je nepochybne hodné preskúmania. Ak by ste sa rozhodli ho navštíviť, nezabudnite, je to miesto opradené záhadami, ktoré stále čakajú na svoje odhalenie. Ďakujeme, že ste si vypočuli dnešnú epizódu. Ak máte vlastné zážitky zo slovenského Stonehenge alebo iných tajomných miest, podeľte sa o ne s nami. Sledujte nás pre ďalšie epizódy plné záhad a tajomstiev Slovenska. Do počutia.